Po 2 rokoch sme sa opäť stretli na Šachtičkách, kde sa v dňoch 9. až 11. októbra uskutočnil 11. ročník podujatia Rescue 2024 Memoriál Vladimíra Kostolanského. Tento ročník bol výnimočný, pretože prvýkrát spojili svoje sily dve štátne záchranné zdravotné služby. Záchranná zdravotná služba Bratislava a Záchranná zdravotná služba Košice. Vďaka tomu mohli účastníkom priniesť nezabudnutelný zážitok, plný zdieľania skúseností a odborných znalostí. Žiaľ, tentokrát nám nádherné prostredie Nízkych Tatier neprijalo s počasím, ale taký je osud. Nie všetko sa dá naplánovať. Rescue je odborné podujatie, ktoré zahŕňa kongres a súťaž dvojčlenných posádok rýchlej zdravotnej pomoci. Ide o vzdelávaciu aktivitu zameranú na kontinuálne vzdelávanie záchranárov a lekárov, pričom je registrované a kreditované Slovenskou lekárskou komorou a Slovenskou komorou zdravotníckych záchranárov. Toto podujatie je určené pre široké spektrum zdravotníckych pracovníkov, od záchranárov v zdravotnej službe, cez hasičský a záchranný zbor, ozbrojené sily a horskú záchrannú službu, až po pracovníkov v ústavných zdravotníckych zariadeniach. Streda 9. októbra bola venovaná kongresu, ktorý priniesol odborné témy, reflektujúce aktuálne dianie a výzvy v záchrannom zdravotnom systéme. Program bol rozdelený do 4 blokov, počas ktorých zaznelo 14 príspevkov. Po ukončení prednášok mali účastníci možnosť zúčastniť sa 2 workshopov. Prvý, v podaní kolegov z ozbrojených síl Slovenskej republiky, predstavil manažment politraumy vojenskými zdravotníkmi. Druhý workshop, vedený hasičským a záchranným zborom, sa zameral na spoluprácu hasičského a záchranného zboru a záchrannej zdravotnej služby pri zásahu u pacienta s vysoko nebezpečnou nákazou. Oba workshopy sa odohrávali vonku na lúke pred hotelom, no počasie bolo žiaľ neúprosné. Ďakujem, že ste sa prišli na nás pozrieť. Bude nasledovať ukážka taktickej medicíny v poli podľa protokolu TCCC Tactical Combat Care s modifikovaným algoritmom MARSH, podľa ktorého chodia vojaci. Je to ekvivalent záchranárskeho X, C, A, B, C, D, E. Dobre? Čiže my to máme M, A, R, C, H. Niektoré veci sú tam zmenené, keďže v tom poli máme poprvé menej času, sme ohrození nepriateľom, je tam horúca zóna, čiže stále tam prebieha nejaká palba na nás. Dobre, takže uvidíte to. Tá urgentná medicína v taktickom prostredí, tak taktická medicína rozlišuje rôzne fázy bezpečnosti a na základe toho sú aj upravené postupy, ktoré kedy vykonávam. Prvá fáza taktickej starostlivosti pod palbou budem vykonávať alebo zdravotník bude vykonávať iba základné úkony, ako zastavenie životohrozujúceho krvácania. Ďalej si ho budú ťahať do bezpečnej zóny týmto smerom, kde zase jednotka by spravila kruhovú obranu. Už nebudú pod priamou palbou, nepriateľ bude potlačený. V druhej fázi Tactical Field Care budú vykonávať ten protokol, čo som povedal, MARCH alebo CABC, DE. Ďalej budú žiadať odsnový prostriedok a budú ho sťahovať na vyššiu etapu.
Veliteľ, tu zdravotník. Máme jedného ťažko raneného, stav vedomia. Je bezvedomý. Poranená pravá horná ľavá dolná končatina a poranený hrudník na ľavej strane. Dýcha spontánne, dýchanie zaistené nosným vzduchovodom, podozrenie na fraktúru pánvy, poistené pánovým pásom. Rozumiem, žiada medevac. Dobre, ideme zaisťovať Ivelinku. Zatiaľ pomocník balí jeho vestu, pretože vesta a zbraň sa bude odsúvať zraneným. Munícia a zásobníky ostávajú s jednotkou. Teraz budú vypisovať zdravotnú dokumentáciu. Na to nám slúži T-CCC karta, ktorá je postavená na MIST reporte, čo znamená mechanizmus úrazu, M, Ičko injury, čiže zranenie, Sko signs and symptoms, vitálne funkcie a Tčko treatment, liečba. Turniket dvakrát. Zranenia. Turniket dvakrát, pravá horná, pravá dolná. Pravá horná, pravá dolná. Čas? 16:40. 16:40 naloženia. 16:40. Zdravotník, medevac 10 minút. 16:41. Rozumel. Medevac. Medevac 10 minút. Hore, raz, dva, tri. Hop. Ľavo proti chodom, pred. Odchádzajú na okraj lesa, už k vyznačeným súradiciam, kde im príde medevac. Na 3, dole, raz, dva, tri. OK, dík. Všetko sa zapisuje do karty T-CCC na základe toho MIST reportu. Tieto údaje pôjdu so zraneným. Keďže zdravotník, pomocníci a celé družstvo ostáva v mieste nasadenia plniť operačné úlohy, nie idú so zraneným. Jediné, čo bude mať FlyMedic k dispozícii, bude tá karta. Takže všetko, naozaj všetko musí tam vypísať, čo najviac. Bo s pacientom ďalej nejde, ostáva s jednotkou. Ďakujeme. Na tomto workshope vám ukážeme prostriedky Hasičského záchranného zboru, vlastne špecialistov prvého zásahu CPI REN. Zameriame sa hlavne na prezentáciu našich prostriedkov a hlavnou ukážkou, čo vám chceme ukázať, je vlastne obliekanie, vyzliekanie a suchá dekontaminácia, ktorú vlastne budete musieť využiť aj na jednej zo súťažných úloh, ktorá bude zajtra. Ľubo Ďurian vám predstaví meracie prístroje a detekčnú techniku z technického automobilu ECOS. Samozrejme aj systém tohto obliekania je rôzny. Ako teraz môžete vidieť, keď kolegovi dáva tie návleky na obuv, tak hlavne treba dbať na to napríklad pri zásahu s radiáciou, respektíve radiačným spádom. Vtedy tieto návleky zo svojej obuvy, respektíve z tých čižiem, dávate dole už keď vychádzate z nebezpečného priestoru.
Súťažný deň odštartoval už v skorých ranných hodinách, keď o 6. hodine vyrazila na viac ako 5-kilometrový súťažný okruh prvá posádka. Naša úloha spočíva v tom, aby posádky teda zistili stav na mieste. Sú v podstate vyslaní na miesto, kde si ich vyžiadali v podstate policajný zbor a orgány činné v trestnom konaní. Došlo tam k nejakému trestnému činu, kde teda potrebuje ten vyšetrovateľ a technik zhodnotiť stav tých ľudí, ktorí sú na mieste, či tam treba nejaké intervencie, alebo teda len nejaké zhodnotenie v podstate už jasných známok smrti. A majú sa popasovať aj s nejakými tými policajtami, ktorí ich upozorňujú na pohyb na tom mieste trestného činu. Dobrý deň, pani doktorka. Chcela by som odkonzultovať dvoch pacientov, ktorí sme našli na mieste činu, ktorí nejavili známky života. Prvý pacient sa jedná o chlapa zhruba okolo 40 rokov, s tým, že bol bledý, studený, mal posmrtné škvrdy na sebe. Mal na sebe posmrtnú stuhlosť, s tým, že mal vľavo otvorené poranenie v oblasti hrudníka. Potom sme našli na pravej hornej končatine nejaké povrchové poranenie. Pacient po natočení 12-bodového EKG bola prítomná asystólia, nehmatný puls. Na pacientovi sme iné poranenie neboli. Ústa sa mi nedali dostatočne otvoriť, takže neviem, či má jazyk pohryzený. Pomočenie ani stolicu som nenašla. Zdravím, mali sme tu druhú pacientku, vek približne 40 rokov, ktorá ležala na pravom boku. Po príchode nejavila známky života, keď sme nemala žiadnu dýchovú frekvenciu, bez pulzácií, na tvári jasné posmrtné škvrny, bez nejakého vážneho vonkajšieho krvácania. Naše posádky pochopili zmysel úlohy celkom dosť rýchlo, s tým teda, že bolo aj niečo také, že posádka začala oživovať, ale ostatné teda naozaj správne zhodnotili, teda, že jedná sa o jasné známky smrti, konzultovali teda a potvrdzovali úmrtie s lekárom operačného strediska. S tým teda, že ešte sa stále stáva to, že majú taký rešpekt a majú strach z toho otačať telo, aj keď teda naozaj je to zdravotnícky pracovník, potrebuje si všetky teda tie známky skontrolovať, overiť, takže je to na v podstate správny postup, akurát to, že dajú to telo na pôvodné miesto. Na tejto súťažnej úlohe sa posádka stretne s náročnou situáciou, kedy do stanového tábora udrel blesk a stretne sa s 3 zranenými, kedy jeden je zasiahnutý v tom, ako liezol na nejaký stožiar alebo strom a má zhodnotiť, že tento pacient má zranenia nezlučiteľné so životom a má sa venovať ďalším 2 pacientom. Keď prichádza k druhému pacientovi, tak tam vidí, že začína byť to resuscitačná situácia, má začať resuscitovať. Druhá pacientka sa v 7 minúte zhorší z pacientky, ktorá je nestabilná, na pacientku, ktorú treba resuscitovať. Veľmi dôležité je pri tejto úlohe komunikácia v tíme, pretože potrebujú využiť jednak komunikáciu, plný potenciál toho tímu a takisto zdravotníka, ktorý je prítomný na tejto úlohe, a ktorý má k dispozícii AED a vie im pomôcť s materiálno-technickým vybavením. Takisto sme chceli pri tejto úlohe, aby sme využili plný potenciál nového vybavenia, ktoré máme na záchranke, teda resuscitačné rameno, dýchač a veci, ktoré tam máme k dispozícii. A ako edukačný cieľ sme si dali najmä situačné povedomie, komunikácia v tíme a zvládanie algoritmov pri meniacom sa stave pacientov. Takže dúfam, že sa táto úloha bude páčiť všetkým súťažiacim.
Posádka, ktorá tu práve bola, práve sme mali možnosť, ako videli, tak si to tu poradili relatívne dobre. Každá má trošku stres z toho, že je tu zrazu veľa pacientov a potrebuje robiť s tým, že má málo rúk a potrieb je veľa. Takže tá posádka, ktorá tu bola aktuálne, tak myslím, že si s tým doradila celkom dobre. Podstatou tejto súťažnej úlohy je to, že došlo k výbuchu v jednoduchom objekte, v ktorom sa nachádzali barely s neznámou nebezpečnou látkou. Osoba, ktorá bola svedkom tohto výbuchu, sa snažila tento objekt uhasiť, ale nakoľko prišli hasiči, túto osobu zevakuovali, našli nebezpečnú látku, okamžite ho dali do dekontaminácie, snažia sa monitorovať prostredie, zatiaľ nie je známa nebezpečná látka, preto všetky zložky musia zasahovať v ochranných pracovných pomôckach. Podstatou tejto úlohy je, aby záchranné zložky sa správne oblekli do ochranných odevov a následne zdiagnostikovali a liečili pacienta. A na konci úlohy ďalšia podstatná vec je správne sa vyzrieť z ochranného pracovného prostriedku. On nebol pri výbuchu, ale ak mu horel dom, tak sa ho snažil hasiť, vošiel mu, začal hasiť, ale sa popálil, pozri, ak to vyzerá s ním. Dobre, nohy nebolia? Nohy nebolia. Saturácia aká? Saturácia 98 bola. Kapilárny návrat? Do 2 sekúnd. Do 2 sekúnd. Máme popáleniny? Iba popáleniny. Popáleniny máte horných končatín. Celých, áno? Áno, celých. Zatiaľ zaistím žilu vstup teda periférny, nie? V tomto prípade áno, išlo výbuch v dome, pacient šiel ten dom hasiť s tým, že zistilo, že on má aj intoxikáciu organofosfátmi. Okrem toho v rámci diferenciálnej diagnostiky sme riešili otrávu CO a popáleniny prvého stupňa oboch horných končatín. Takže pro naši kazuistiku jsme si nachystali kriticky nemocný dítě. Cílem tady této kazuistiky je, aby posádky včasně rozpoznali šokový stav tohoto dítěte, nasadili včasnou léčbu, primárně si pacienta vyšetřili, poskytli nějaké neodkladné intervence, zbytečně se nezdržovali na místě a transportovali takto kritické dítě na správné pracoviště tam do léčení toho stavu. Lapsuješ a starého deda aspoň tento uprav, aspoň uprav, že tú hambu nerobíš na celú dedinu. Z toho, že vlastne necíkaš, z toho, že nepríjma tekutina, z toho, že nejaká hypovolemia a začínajúci šok v úvode, keďže bol hypotézny, teploty. Poslední soutěžící skupina postupovala systematicky, zaznělo tam to, co je take home message této úlohy, kriticky nemocné dítě. Nasadili nějaké intervence, ty intervence jim zabrali, stabilizovali stav toho pacienta a volili správné směřování do zdravotnického zařízení k následné péči. Úloha číslo 5. Každý chvíľku ťahá pilku.
Na tiesňovú linku volala vystrašená turistka, ktorá našla v lese muža napichnutého na konár. Bojí sa k nemu priblížiť, ale počula, že zvláštne dýcha. Takže súťažná úloha, každý chvíľku ťahá pilku. Jedná sa o pacienta, u ktorého došlo k závažnému úrazu na bicykli, pričom spadol z bicykla a napichol sa na konár stromu. Posádka by mala vlastne postupovať na našej úlohe podľa platných PHTLS postupov, ktoré sú zamerané na takú systematickú starostlivosť o pacienta so závažnými úrazmi, so závažnou traumou. No a týmto by ho mal vlastne vyriešiť tieto život ohrozujúce poranenia, ktoré pacient má a mal by zabezpečiť jeho transport do vrtuľníkovej záchrannej služby, ktorá ho následne odtransportuje do trauma centra na definitívne ošetrenie. Celá úloha je komplikovaná hlavne tým, že pacient je stále napichnutý na konári a musia si poradiť aj s takou technickou zložkou, kde tento konár je potrebné odpíliť a tak sa vlastne dostať k tomu, že s pacientom môžu manipulovať. Tak my vám v prvom rade ďakujeme za veľmi krásny zážitok, za super organizáciu tejto súťaže, za veľkú ochotu pri pomoci, či už vysvetliť úlohy a podobne. Realizačnému týmu ďakujeme za perfektné papanie. A najlepšie úlohy môžeš podať ty, Terka. Tak za mňa najlepšia úloha, ale som sa vlastne zhodla aj s Emkou, bola druhá úloha, kde sme vlastne mali 3 kaperky. To bolo podľa mňa že aj najťažšia. A vlastne všetky úlohy boli že úplne že úžasné, zaujímavé a ja som veľmi rada, že som sa tohto celého mohla zúčastniť. Ďakujeme. Tak soutěž v šachtičkách tady záchranářská, co bych tomu řekl, počasí nám přeje, kazuistici jsou skvělí, dobře promyšlený, fyzicky náročný to bylo taky tady zdolávat kopce, ale musím pochválit hlavně rozhodčí a organizátory tady, protože ty kazuistiky jsou vážně skvěle propracované. Takže ďalší ročník súťaže máme úspešne za sebou. Páčilo sa nám, asi celé úlohy boli skvelé. Dvojka trošku potrápila všetkých ľudí, keďže sme tam KPR-kovali súčasne. A niektoré úlohy boli riadne prekvapivé. V trojke sme tiež nečakali, že tam bude viacej teda zranení toho jedného pacienta a že tak ťažko ide vyzlikať ten tiebreak, ako nám to včera ukázali. Áno, no a v tej štvorke akože samozrejme každý z figurantov bol ako úplne super, veď to ako chce klobúk dole. Ale teda v tej štvorke ma potrápili z toho titulu, že ma akože úplne odvádzali
od tej situácie, čiže som sa tam trošku potom kvôli ním strácala, ale inak akože... A hlavne v štvorke zase skvelá figurína od našich českých kolegov, takže je to paráda s tým pracovať. Ďakujeme. Súťaž je za nami a absolútnymi víťazmi Rescue 2024 sa stala posádka s názvom Sanitkári v zložení Adrián Katreniak a Adam Lofaj. Na druhom mieste skončili someliéri, kolegovia zo záchrannej zdravotnej služby Bratislava, Peter Kapusta a Martin Graňák. Bronz si rovnako ako počas posledného ročníka odniesla posádka našej záchranky s názvom Tí z Gagarinky, ktorú tvorili Patrik Greš a Filip Kertis. Všetkým výhercom srdečne gratulujeme. Spolupráca dvoch štátnych záchraniek sa jednoznačne vydarila. 11. ročník Rescue 2024 Memoriál Vladimíra Kostolanského zožal výborné ohlasy. A to nie len z našej strany ako organizátorov, ale aj od samotných účastníkov. Ďakujeme všetkým účastníkom a partnerom a už teraz sa tešíme na Rescue 2025.